A teraz pozor. Reklama! Kam sa tak ponáhľate? Idem si kúpiť topánky. A kde dostať kúpiť topánky? Topánky dostať kúpiť v každej predajni obuvi. Teda nie v mliekárni? Nie v mliekárni, v každej predajni obuvi. A kam sa vy ponáhľate? Idem po mlieko. A kde dostať kúpiť mlieko? Mlieko dostať kúpiť v mliekárni. Teda nie v predajni obuvi. Nie, mlieko dostať kúpiť v mliekárni. To by sme si mali všetci zapamätať. Mlieko dostať kúpiť v mliekárni. A topánky dostať kúpiť v predajni obuvi.